Ahoj, vítam ťa pri sledovaní poradí už 7. naučného videa z kategórie XHTML a CSS z portálu itonavody.sk. Dnes je toho veľa, čo by som ťa chcel naučiť. Je to hlavne práca s pozadiami. Chcel by som dokončiť už načatú tému z predchádzajúceho naučného videa, a to prácu s transparentnými obrázkami. A taktiež by som ťa chcel naučiť, ako sa pracuje s farbami na internete, alebo teda pri tvorbe webových stránok. Na to, aby si sa naučil, alebo oboznámil, alebo získal viacej informácií o farbách, čekni Wiki, alebo teda choď na stránku Wikipédie, /webcolors. Tu nájdeš všetko to, čo by si chcel vedieť o internetových farbách. Ja ti to zhrniem tak v rýchlosti. Farby sa na internete vedia definovať viacerými spôsobmi. Najčastejšie spôsoby sú pomocou 16-kového kódu alebo 10-kového čísla. A ďalší, menej používaný, je pomocou mena farby. Takže ukážem ti všetky spôsoby a postupne prejdeme od najľahšieho po najťažší. Tak otvorme si našu stránku. Keďže chceme nastaviť pozadie na stránke, to znamená, že chceme meniť nejaké štýly. Čiže chceme meniť CSS. To znamená, že si ho musíme nadefinovať a nadefinujeme si ho, ako sme sa už učili predtým, čiže je to style, type, text CSS, uzavrieme style tak, lebo je párový. No a keďže chceme meniť pozadie, tak pozadie sa väčšinou týka celej stránky, čiže celej stránky. Tak sa jedná najčastejšie o tag body. Môžeme meniť pozadia aj napríklad v paragrafe, teda v odseku, alebo môžeme meniť pozadia v rôznych elementoch, ale teraz si to vysvetlíme na body. Takže na to, aby sme zmenili pozadie, existuje CSS príkaz, a to je background. Keďže chceme meniť farbu, tak napíšeme color, akože farba. Doplním tento príkaz už len. Má ďalšie možnosti, a to je background image. Všetko si dneska vysvetlíme. Repeat. A position. No. Späť ale k farbám. Farbu definuješ najľahšie, že napíšeš meno farby. Čiže red, napríklad. Poďme na stránku a vidíš, že zmenilo sa nám pozadie na červenú. Môžeš tu používať mená farieb, ktoré nájdeš napríklad aj na Wiki. Ale neodporúčam to, lebo nie je to až tak validné. Teda správne. Ďalší veľmi často používaný spôsob je definovanie farby pomocou RGB. Čiže priamo povieš stránke, ako má namiešať farbu. RGB znamená, aká silná má byť červená, čiže red. Tu nám môže byť číslo od 0 do 255. Aká silná má byť zelená, čiže tiež od 0 do 255. A aká silná má byť modrá, tiež od 0 do 255. Takže, keď chceme namaľovať, dajme tomu čiernu, tak dáme 0, 0, 0. Čiže nie je tam prítomnosť žiadnej farby, tým pádom pozadie bude čierne. Ako náhle zvolíme prítomnosť, dajme tomu červenej, na maximálnu, alebo dajme tomu na slabšiu, dáme 100. Vidíš, že je slabá červená.
dáme 255, čiže najsilnejšiu červenú, je najsilnejšia červená. To isté, najsilnejšia zelená. To isté, ale najsilnejšia modrá. Kombináciou týchto farieb vieš docieliť zaujímavé variácie. Môžeme sa inšpirovať wiki, napríklad nejakú atypickú Schindle Brown, tak tá je 139, 69, 19. Pozrieme a máme Schindle Brown. Ďalší spôsob. Variáciou týchto čísel dosiahneš každú jednu farbu, ktorá ťa len napadne. Variáciou týchto čísel dosiahneš fakt všetko, čo zatiaľ potrebuješ. Ďalší zo spôsobov je definovanie farby pomocou mriežky a zadania zmiešavania farieb, ale nie už v desiatkovom tvare, ako to bolo teraz, ale používa sa 16-kové. Čiže 16-kové číslo 0 je 0 a FF je 255. Niečo o 16-kových číslach si nájdi na internete. Každopádne FF 000 je to isté, ako bola najsilnejšia červená, čiže 255 000. Máme červenú. 00FF je zelená. 00FF je modrá. Tak, a ďalší spôsob, veľmi zaujímavý, je pomocou RGBA kódu, ktoré to posledné číslo znamená transparentnosť. Čiže dajme tomu, zvolíme 255, 0, 0, 0,1. A mala by to byť červená so silou 0,1, lenže je to tak ťažko pochopiteľné. Ale dáme silu 0,5, takže je polovicu priesvitná. Dáme 0,9, je na 0,9, na 90% priesvitná. Dáme 1 a je 100% tá farba. Neviem, či rozumieš, ale proste iba robíš priesvitnosť tej farby. Keby v pozadí bola ďalšia, tak tá na vrchu proste je priesvitná. Že vidno cez ňu ten podklad, ktorý je za tým. Momentálne naše pozadie je biele, tak teraz by sme mali vidieť takmer biele pozadie. Ops, sorry. Vidíš, už sa troška pridáva červená. A je takmer až úplne. Transparentnosť sa využíva veľmi často na skrašlenie stránky. No. A na veľa grafických vychytávok, ozvláštnenie, spríjemnenie a pútavosť. Tak, ale ak si všimol, takýmto spôsobom sa dá urobiť veľa, ale bohužiaľ nedá sa tam nastaviť ten gradient, ktorý chceme nastaviť my. Na to, aby sme nastavili taký gradient, si musím vytvoriť obrázok gradientu. Čiže vytvoríme si takýto zaujímavý obrázok,
ktorý je dole úplne priesvitný a postupne prechádza do úplne plnej farby. Tá priesvitnosť znamená to, že bude vidno, cez tento obrázok bude vidno tú spodnú vrstvu. Tak ako keby sme volili ten RGBA kód. Že vidno, čím viac pretrčajú tie sivo-biele štvorčeky, tak tým viac cez to vidno tú spodnú vrstvu. V súvislosti s tým sa nám viaže aj ďalší background príkaz, a to je background image. Background image sa definuje takisto aj s adresou obrázku. Ktorú zadáš v štandardnom tvare, ako si sa naučil v predchádzajúcom videjku. No. Pozrime sa, čo nám to urobí. Vidíš, hore je to plné a dole, kde bolo vidno tie štvorčeky, tak je ten obrázok úplne priesvitný a vidno tam ten biely podklad. Ale ja nechcem, aby sa mi to takto robilo mrzko na stránke, proste čiary a čo ja viem čo, nie je to nepríjemné. Tak použijem ďalší z príkazov background a použijem ale background repeat. To znamená o tom, ako sa mi má opakovať obrázok. Nastavím repeat y a hneď to pochopíš. Opakuje sa mi ten obrázok iba v smere y, čiže opakuje sa mi iba jedenkrát, druhýkrát. Čiže proste aký je široký ten obrázok, keď bol široký do polky, tak sa mi nakreslí takto a potom druhýkrát pod neho. Čiže to je opakuj iba v smere y. Ale my urobíme zaujímavú vec, že dáme opakuj iba v smere x a teraz nám ten obrázok prispôsobí rozmeru y a roztiahne nám ho na x. Čiže je veľmi zaujímavý gradient, vyzerá to celkom efektne. Keď pridáme farbu pozadia, tam to môže vyzerať úplne super. Takže poďme pridať background color. Použijeme hexačíslovanie, ja som si pripravil už aj farbu pozadia, ktorá k tomu sedí. A máme krásny gradient na stránke a vyzerá to o mnoho zvláštnejšie, ako by to mala byť úplne fádna farba. Tak to je asi všetko, čo som ti chcel dneska povedať. Pozeraj nás aj ďalej, naštuduj si prácu s farbami, pozri sa na Wiki. Dúfam, že som ti ozrejmil dostatočne prácu s pozadím, čiže prácu s farbou a prácu s obrázkom. A teraz už len dodám, tak narýchlo, background position, využíva sa to veľmi málo, ale keby si chcel robiť napríklad blog svojej obľúbenej kapely a chcel by si mať ich logo stále niekde v pravom hornom rohu a zároveň, aby to neprekázalo obsahu, tak si nastavíš position napríklad top. Position teda sa skladá z dvoch častí. Môžeš tam definovať dve pozície. Čiže napríklad vpravo a hore, čiže top. No ja si tam dám obrázok našej, ten ktorý chcem, a bude tam napríklad imsmile a dáme tam jpg, aby si videl, čo to robí. No. Vidíš, nastavil som si
logo, ale teraz mám opakovanie v smere X, takže opakovanie narýchlo odstránim a nastavím si to logo do pravého horného rohu. Máme logo v pravom hornom rohu, ale vidíš, nepoužívame transparentný obrázok a to je to mrzké. Máme tam nejaké biele pozadie. Používam tento obrázok a nie je tam vidno tie štvorčeky, je to JPG formát, čiže JPG nepodporuje transparentnosť a vidíš, robí mi to nepríjemné veci. Ja to tam nechcem, takže si vo Photoshope napríklad odstránim pozadie a obrázok potom vyzerá takto. Je transparentný a PNG už iba v rýchlosti. Vidíš, je to úplne krásne. Ale ja som chcel, aby ten obrázok bol right a top. No. On right top vlastne je, ale jeho veľkosť je taká, že tvorcovi webu prakticky znemožňuje ho tam dať. Right top. Potom by sme museli nastavovať posunutia a rôzne veci o túto veľkosť. Preto v internete sa najčastejšie používajú obrázky, ktoré sú absolútne orezané do svojich rozmerov a preto sa s nimi výborne pracuje. Takže finálna verzia je Smile 2 a mám to fakt right top. A mohol by som si pridať na stránku texty a nemusel by som sa starať o nejaké zvláštne komplikácie na stránke, nemusel by som tam nastavať žiadne špeciálne CSS. Mohol by som urobiť nejakú zaujímavú efektnú stránku a s tým, že vždycky by som mal v pravom hornom rohu Smile Iron Maiden. Celkom zaujímavé. Niekedy to možno, že použiješ. Taktiež môžeš meniť uloženia v strede hore, v strede. Túto istú pozíciu môžeš nahradiť iba jedným slovom, čiže v strede, alebo right center, čiže vpravo v strede, alebo left bottom, napríklad ľavo dole. Takže asi tak. Môžeš používať všetky rôzne kombinácie. Práca s pozadiami je vždycky zaujímavá a pozadie veľmi krásne vedia dotvoriť stránku, takže s touto sériou príkazov sa veľmi často stretneš a budeš prakticky tvoriť. Budeš tvoriť ozvláštnenie tvojej stránky, takže si to nejako dostaň pod kožu a verím, že sa s tým v budúcnosti 100% stretneš. Ďakujem za sledovanie, teším sa na teba pri ďalšom videu, uvidíme, čo vymyslíme, snáď niečo bude. A veľmi zaujímavé. Ahoj.